V dnešnom videu sa pozrieme na to, ako mi ohodnotil môj YouTube kanál YouTuber XVX, takže dajte odber, pretože sa veľmi rýchlo blížime ku 200 odberateľom. No a dopozerajte toto video do konca, dajte like a odber a ja idem na to. Takže ideme na toho Danizarda. OK, Danizard 300, 190 odberateľov, 65 videí. To si myslím, že je v pohode. Profilovka sa mi veľmi ľúbi. Banner určite treba na celý. Hej, som si toho vedomý, že to mám úplne hrozný ten banner, hej, ani mne sa nepačil, ale bol som lenivý to spraviť, ale teraz už som ho spravil a podľa mňa vyzerá dosť dobre. Hej, podľa mňa ten banner je dosť dobrý. Keď toto je možno vidno len na mobile, takýto kúsiček, tak ja ako napríklad na počítači, ja uvidím proste len toto a nie je to pekné, keď tam je. To ma celkom štve, hej. Na počítači ja by som najradšej dal taký banner, že čo by bolo vidno takisto aj na mobile a takisto aj na kompe, ale ono to je úplne inak. Toto. Je lepšie, keď je tam toho viac. OK, prečteme si opis. Čaute, vítajte na mojom kanále. Ja nie som úplne gramatický master, hej, ale Kámo, on na to prišiel. Ne. Kámo, a ten opis som písal tak rok dozadu, hej. pokiaľ viem, tak je to Fakt. kanály, nie? V komentároch ma môžete opraviť. Ja fakt neviem teraz. Takže radšej Hej, je to zíčkom, ale už som si to opravil, hej. to nejdem riešiť. Ja som Danizard 300 a začnem Brawl Stars, Pokémonov a občas Minecraft. Videa si strieľam Tak Minecraft to musím prepísať, lebo Minecraft už netočím. sám. OK, to je dobré. Moje ciele, 10 odberateľov, 100 odberateľov, 300, 500, 1000. Dajte odber, hej, už sa blížime k 200, hej, síce tam ten cieľ není, ale potom to už bude bližšie k 300. 100 000 a tak ďalej. Každý rok letná pauza od 20. Kámo, nevrav mi, že to je zle, hej, akože ja si dávam tú pauzu len kvôli tomu, že väčšinou vtedy som preč a nemám čas, tak som to tam napísal. Ale dúfam, že mi to nezhejtí, hej. 7. 20. kurník 27. do 38. Ja aj to len nevedel prečítať, dobre, čet. Dobre, tak. Čo ty točíš každopádne? Ty točíš OK. Aktivita je dosť v pohode, by som povedal. No, Toto je pred 3 týždňami a toto je pred 23 hodinami, ale ja to beriem v pohode a ideme si pozrieť tvoje video. v dnešnom videu si zareagujem. OK, išiel sa pozrieť na moje video, hej. Podľa mňa ja mám v pohode videa, ale neviem. Podľa mňa tam nejakú chybu nájde. Na moje skiny v Brawl Stars a taktiež si možno nejaký kúpim, takže dopozerajte toto video až do konca. Som si dal slúchatka. A dajte odber, lebo sa blížime k 200 odberateľov. Kámo, nemá to nejako potichu? A my môžeme ísť na to. OK, takže pôjdem z vrchu a začnem s Spikeom, kde mám veľa skinov a chýba mi už len posledný. Tu sa mi to trochu lagovalo, neviem prečo, nemalo by sa to lagovať, ale tak nevadí. A to je Poop Spike. Či kámo, on mi dal odber, hej. WW chat. Je posledný, čo mi chýba. Ja si myslím, že najlepší skin, ktorý mám v tomto tu akože liste, alebo ako by som to... OK, intro je určite mega dobré, si dosť nahypený, čo je super. Akože to v tých videách podľa mňa veľmi pomáha. Ono to viac upúta, keď si taký nahypený a nie je znúdený alebo tak. Je Toon Spike. Potom na Edgarovi je to asi Mecha Skin. Myslím si, že je to Mecha Skin. Aspoň teda si myslím. Inak, v Brawl Stars určite máš fakt najezdy, akože nebudem klamať. Koľko máš trofej? 30 000, to je dosť. Ale No akože taký mid, ale nemyslím si, že to je úplne najviac, hej. s kamoši sme to fakt tryhardili, akože... OK, takže video edit je veľmi dobré, rozprávanie ešte lepšie. Hej, edit podľa mňa za 5 videí, keď pôjdete dozadu, tak tam už je ten edit strašný, hej. Podľa mňa mne sa strašne zmenil edit, mi príde. Do toho videa by sa zišla nejaká hudba na pozadie. Tu tam Potom na Ale hudbu na pozadie, prečo som nedal hudbu na pozadie? Pretože ja neviem nájsť normálnu hudbu, lebo ja som hľadal hudbu, ale ja som žiadnu nenašiel. Hej, tu tam nepočujem. Jak aj tam je, tak není tam počuť. Ale asi nie. Miniatúry by sa dali akože určite zlepšiť. Táto je napríklad dosť v pohode. Táto je Hej, mne sa napríklad moje miniatúry celkom páčia, ale akože niektoré sú fakt strašné, niektoré, hej. To uznám. a táto je v pohode, ale ostatné... Tak tá je robená cez AIčko, hej, to je strašne vidno, že? Ale má iba 57 zhľadnutí, tak to je celkom málo. 92 za 3 týždne tiež v pohode. No celkom pohode zhľadnutia na to, že mám 190 sú bratov. moc preplnené, akože...
Je lepšie dať nejaký jednoduchý výrazný text a jeden obrázok, ako čo viem, to kolotrest Hej, tak dúfam, že už túto miniatúru, čo bude na tomto videu, tak urobím nejakú dobre, hej. tu, smajlíka, trest a tak. Každopádne, urobil som si radosť, dobre ty. Ok, zoznamy máš a domovskú stránku máš dobre usporiadanú. Domovskú stránku som si nikdy neusporiadal. To mi tak spravil YouTube. Akože neviem, ako to funguje, ale tak to zrobil, ja neviem. To sa mi páči. OK, takže stačí zmeniť len ten banner a miniatúry, ostatné máš všetko dobré, takže tvojmu kanálu by som dal takých, Typnem si, že koľko? 7,5 podľa mňa. 7,5 mi dá. dáme 8 z 10. Lebo ten banner OK, celkom dobrý typ. Podľa mňa celkom pohode. a miniatúry sú podľa mňa fakt dôležité, ale nie je to ani žiadna katastrofa, takže ja si myslím, že v pohode. Dobre, tu už potom sú ďalší youtuberi, ktorí hodnotí. Takže chcel by som sa XYXovi, dúfam, že to dobre čítam, strašne poďakovať za to, že ma ohodnotil. Fakt si to vážim. Myslím si, že ma ohodnotil dobre. No a zatiaľ čaute.